Televízia Markíza. Pre mnohých je to pojem. Absolútny vrchol kariéry, hlavne pre novinárov a moderátorov. No je práca v samom epicentre slovenského spravodajstva naozaj tá práca snov? Tak presne na toto sa teraz skúsime pozrieť zblízka. A začníme rovno týmto. Naozaj, že žijem si svoj splnený sen. Toto sú slová Vladislava Džekového, jedného z nových redaktorov, a myslím, že to dokonale vystihuje, prečo Markíza stále tak veľmi priťahuje mladé talenty. Je to proste ten pocit, že človek sa dostal na tú úplne najsledovanejšiu spravodajskú platformu na Slovensku. No a kto sú vlastne tí, ktorí si ten sen plnia? Pozrime sa na nich. Toto je tá nová generácia. 5 nových tvári, ktoré len nedávno posilnili tým televíznych novín. Každý z nich prichádza samozrejme s vlastnými ambíciami, s vlastnými snami a vstupujú do prostredia, ktoré je, povedzme si na rovinu, rovnako prestížne, ako aj extrémne náročné. A toto je naozaj kľúčové si uvedomiť. Lebo televízne noviny to nie je len tak nejaká relácia, však je to doslova inštitúcia. Program, ktorý 10 ročia, a to nepreháňam, formuje verejnú mienku na Slovensku. Takže byť jeho súčasťou, to znamená nielen obrovský dosah, ale s tým prichádza aj samozrejme obrovská zodpovednosť. A keby niekto pochyboval o tej dominancii, tak pozrime sa na toto číslo. 47%. To je úprimne neuveriteľné číslo. Je to podiel na trhu, ktorý Markíza dosiahla už v roku 1997, len rok po svojom spustení. Takže prakticky okamžite sa stala lídrom a túto pozíciu si s menšími obmenami drží v podstate dodnes. Dobre, takže máme tu ten sen, ten úspech, ale teraz sa poďme pozrieť na realitu. Pretože za týmto pozlátkom sa skrýva, a to treba povedať, veľmi zložitá a často dosť chaotická minulosť. Verte mi, história Markízy je všetko len nie nudná. A táto časová os to ukazuje, myslím, úplne perfektne. Len sa pozrime na tú burlivú históriu vlastníctva. Všetko to začalo v 96. záloženie Pavlom Ruskom, údajne s politickou pomocou. Potom o 2 roky neskôr pamätná kauza Gamatex, dramatický pokus Mariána Kočnera o v podstate nepriateľské prevzatie. No a potom už prichádzajú veľkí hráči. V roku 2005 americká CME a nakoniec v roku 2020 to celé kupuje mocná skupina PPF. Čo z toho vyplýva? No, že Markíza bola vlastne odjak živa prepojená s mocnými obchodnými a politickými záujmami a presne toto vytvorilo pôdu pre to napätie, ktoré vidíme dnes. No a tým sa dostávame priamo do súčasnosti. Pretože ten tlak z politického prostredia sa opäť stal absolútne centrálnou témou. A všetko to naozaj, ale naozaj dramaticky eskalovalo po parlamentných voľbách v roku 2023. A prišiel tento, dovolím si povedať, zlomový moment. Nová vládna koalícia proste verejne označila nielen Markízu, ale aj ďalšie dôležité médiá za nepriateľské. A týmto sa to vlastne celé začalo. Odštartoval sa otvorený bojkot spravodajských relácií zo strany vládnych predstaviteľov. A tu sa nám vlastne ukazuje ten konflikt v plnej náhote. Sú tu dva úplne protichodné svety. Na jednej strane máme postoj vlády, bojkot debát, odmietanie odpovedať na otázky, lebo médiá sú podľa nich zaujaté. A na druhej strane? Reakcia novinárov. Tí bijú na poplach, varujú pred cenzúrou a pred niečím, čo nazývajú urbanizácia. A to je vlastne termín pre ten maďarský model, kde štát postupne získal kontrolu nad médiami. A potom prišlo toto. Moment, ktorý naozaj všetko zmenil. V priamom prenose na konci vlastnej relácie moderátor Michal Kovačič povedal niečo neuveriteľné. Že ten tlak neprichádza len od politikov zvonku, ale, a to je to kľúčové, aj od vlastného vedenia, zvnútra. Následky na seba nenechali dlho čakať a boli okamžité a tvrdé. Poprvé, relácia Na telo bola okamžite zrušená, po druhé, moderátor Michal Kovačič bol postavený mimo služby a neskôr dostal výpoveď. A to spustilo lavinu. Odišlo aj niekoľko ďalších veľmi známych novinárov a moderátorov, napríklad Viktor Vince. Bola to absolútne nekompromisná reakcia, ktorá ukázala, aký hlboký ten vnútorný konflikt vlastne bol. A presne tu sa nám ten kruh uzatvára. Pamätáte si na tie nádejné nové tváre zo začiatku? Na ten splnený sen? Tak si predstavme, že títo mladí novinári prichádzajú do svojej vysnívanej práce, presne v čase, keď tá stanica prechádza asi najväčšou krízou identity a dôvery vo svojej histórii. Aký paradox? A keď sa pozrieme na to, čomu sa venujú, tak je jasné, že to nie sú žiadne okrajové témy. Práve naopak. Politika, EÚ, ekonomika, zdravotníctvo, geopolitika sú to tie najdôležitejšie oblasti.
Takže oni sú naozaj priamo v centre diania a stoja pred obrovskou výzvou, ako si udržať novinársku nezávislosť v takomto extrémne napätom prostredí. Čo nás privádza k tej úplne poslednej a asi najdôležitejšej otázke, dokáže táto nová generácia, títo mladí novinári zmeniť smerovanie televízie, ktorú vlastne odjak živá definuje nejaký tlak, či už politický alebo biznisový, dokážu predefinovať jej zmysel? Odpoveď nepoznáme. Budúcnosť Markízy a tak trochu aj celej slovenskej žurnalistiky tak zostáva otvorená.